tak začnem. V princípe, keď to pozriem na headline tej témy, tak sa naozaj bavíme o tom, akým spôsobom pomôcť slovenským firmám a špeciálne spoločnostiam v ICT sektore marketovať svoje produkty a sami seba v zahraničí. Sario principiálne robí také dve hlavné činnosti. Jedna je... Je ma počuť, áno? Áno, super. Jedna je principiálne, lákame zahraničných investorov na Slovensku a snažíme sa podporovať zamestnanosť, prílev investícií a tak ďalej. Druhá noha je principiálne export. Historicky ten export znamenal v našej konotácii v podstate primárne export produktov priemyselných a poľnohospodárskych. Práve ten program, ktorý si spomínal, principiálne tá Misia 14 je naozaj začiatkom niečoho, kde sa snažíme v podstate exportovať servisy a spoločnosti, ktoré podnikajú v oblastiach s vyššou pridanou hodnotou, primárne IT. Jedna aj druhá noha v podstate de facto podporuje malé spoločnosti, pretože veľa ľudí sa nás pýta, včera sme boli v Košiciach na tom MČMarskom evente a tam bola diskusia okolo toho, že či podporovať veľké spoločnosti alebo malé spoločnosti. V podstate až sa zhodneme, že sa treba robiť všetko pre prílev veľkých investorov, ktorí sú pre Slovensko stále dobrou referenciou. Kamkoľvek do zahraničia ideme. Slovensko ako také, ako si spomínal, je naozaj zaokrajujúcou chybou, ale poznajú nás, keď spomenieme, že máme asset a polovica z toho audience, ktorý tam sedí, v podstate používa ich antivirák. A spomenieme, že máme samozrejme štandardne u nás HP, IBM a všetky veľké mená, Google, samozrejme, tak sa nás pozerá hneď ináč. Čiže je to pre nás veľká referencia. A ďalšia vec je samozrejme, že tí veľkí investori majú tendenciu zamestnávať, respektíve subkontraktovať niektoré tasky lokálnym dodávateľom. To prebieha takisto v automobilnom priemysle, ako v IT. Čiže jedna z ciest, ako exportovať servisy lokálnych malých firmičiek, z ktorých sa dúfame stanú veľké nadnárodné konglomeráty jedného dňa, je v podstate lákať sem veľké spoločnosti, veľké mená, ktoré následne pomôžu malým spoločnostiam marketovať ich produkty v rámci nejakých súdodávok. Ja by som rozhodne súhlasil s tým, že máme množstvo firiem tu, zahraničných firiem, ktoré robia ako dobrú prácu v tom, že vychovávajú nám v podstate hotových IT ľudí. Hej. Napriek tomu, že keď sa pozrieme na tej pyramíde tej pridanej hodnoty, tak tie service centra budú asi na nižšej pozícii. A na druhú stranu ako vytvárajú pracovné miesta, kde ľudia zarábajú kľudne 1500-2000 eur. Jo? A naučia ich vycvičia ich v jazyku, vycvičia ich v IT, čiže títo ľudia potom časom môžu vytvárať aj vlastné spoločnosti, si myslím. Určite. Zarobia si, naučia sa, takže si myslím, že v tom je to skvelé. Ako je to v IT Valley? Ako to vidí IT Valley?